Srdečne vás zdravím. Je sobota 31. maja 2025 a ja som sa rozhodla, že vám predstavím taký zaujímavý tarotový balíček, ktorý sa volá Tarotové krajiny. Skladá sa takisto ako všetky tarotové balíčky z príručky, z krabičky a 78 kariet. On je taký zaujímavý svojou náladou a tým, že v podstate nie je to len o tom, aby ste okamžite zapájali myseľ a hľadali nejaké veštby v kartách alebo vo výklade, ale aby sa človek ponoril do atmosféry karty a využil ten liečivý potenciál, ktorý je v jednotlivých obrazoch. Karty vydalo samozrejme vydavateľstvo Synergia a opäť sa im podaril pekný kúsok. Takže poďme na to. Otázka je, ako sa dostať zo situácie, ktorá je ťaživá, ktorá sa opakuje, ktorá je zaciklená a potrebuje sa ukončiť. K nej som si zvolila sviečku Kvantová brána. Je to vlastne taký kvantový skok. Nová dimenzia, nová situácia, nový spôsob, ako cítiť a vnímať to, čím žijem. Takže toto je otázka. Kľudne, keď pracujete takto s tarotovým balíčkom, tak si zapalte aj nejaké to kadidlo, šalviu. Je to dobré na to, aby ste sa spojili s vašim vyšším ja a ak by tam boli nejaké bloky, vidíte, že asi sú, tak keďže takto mi hlas odchádza, takže je dobre si aj takto podporiť to spojenie s duchovnými svetmi. Takže poďme na to. Otázka je položená, ako sa vymániť zo súčasnej ťaživej situácie, ktorá je zaciklená. Takže poďme na 3 karty, čiže vyťahujem prvú, druhú, tretiu a poďme sa pozrieť na základ situácie, čiže z čoho to vychádza celé. A máme tu 7 mečov. Pozrite sa, že je tu málo symbolov. Vidíte, že tá karta je naozaj vás núti zastaviť sa a vnímať energiu a náladu karty a energiu fariek, ktoré sa tu nachádzajú. 7 mečov je karta takej lstivosti. To znamená, že vychádza to z toho, alebo teda karta mi hovorí, že celá moja situácia vychádza z toho, že som proste chcela vyťažiť buď zo vzťahov, alebo z toho, čo prežívam, niečo pre seba a tak trošku oklamať alebo lstivým spôsobom s ostatnými ľuďmi, alebo tedy, ktorých sa to dotýka, tak chcela som mať výhodu. Prípadne už sa nedalo inak, pretože tí ľudia nechápali argumenty a ja som takisto už nenašla iný spôsob, len nejakou, napríklad niekedy to človek urobí aj potichu, čiže odíde zo situácie, viac sa neobzerá, ale každopádne vybral si spôsob, ktorý je voči ostatným taký prefikaný. Čiže je to taká prefikanosť. Oranžová farba je farba druhej čakry, čiže je to aj kreativita, zmena postoja, bez vysvetľovania, proste niečo urobiť a už sa s tým ďalej nepárať. Takže základ situácie je v tom, alebo tej zapeklitej, že som urobila si po svojom, ale pravdepodobne som to nestihla doriešiť aj s tým okolím. Takže toto je základ. Čo sa deje teraz? Kráľovná minci, vidíte, opäť je dobre sa zastaviť, pozerať sa na kartu a nechať na seba vplývať náladu toho, čo nám chceli autori povedať. Kráľovná pohárov je samozrejme krásna karta
hovorí o hojnosti, o tom, že žena, teda v centre výkladu je žena skúsená, ktorá vie pracovať s peniazmi. Čiže hovorí mi to, že zo situácie, ktorá sa opakuje a ktorú som v podstate nedoriešila, tak sa dostáva ku mne pomoc. Prípadne ja dokážem z nej výjsť tak, že priznám svoj status, priznám svoju silu a budem sa správať tak, ako vlastne k tejto kráľovnej patrí. To znamená, že bez pocitu viny alebo bez skrývania svojej sily, svojej energie, svojho bohatstva napríklad. Nemusí to byť len peňažné bohatstvo, ale aj múdrosť. Vidíte, že tu je Macko, medveďko, tento je veľmi silný symbol. On ide po svojom, nebojí sa, riskuje, háji si svoje teritorium. Čiže odkazuje ma to na to, vyjdeš s tým tak, že budeš silná. A priznáš svoj status. Status znamená skúsenosti, majetok, proste všetko, čo patrí k tomu, kto sa cíti vo svojom tele a vo svojom živote dobre. No a kam to povedie? Čiže tendencie. Tendencia je 5 pohárov. Tak toto nie je celkom taká pozitívna karta. 5 pohárov je sklamanie a sú to proste očakávania, ktoré sa nesplnili. To znamená, že prichádza očistný proces. Vidíte, že nálada tej karty je napriek tomu, že sú tu vrby a proste stromy, ktoré sú takými s tými haluskami dole. Je to aj nejaká studnička alebo nejaké obetné miesto. Hej, nejaké obetné miesto, tak. Ale vzadu je slniečko. To znamená, že karta alebo moje vyššie ja mi hovorí, že budem musieť opustiť nereálne očakávania, vysporiadať sa so sklamaniami, ktoré som nechcela vidieť, ktoré som si myslela, že sa zmenia, otočia. Takže čaká ma ešte očistný proces, emočný, ale je potrebný k tomu, aby sa táto situácia proste ukončila, ktorú riešim. No a môžeme si ešte vyložiť ďalšie karty, pokiaľ to nestačí. Ono je veľmi dobré si tieto kartičky dať aj napríklad k posteli, alebo ich mať niekde, alebo jednu, hej, treba táto, mňa by zaujala táto. Je veľmi liečivá, príjemná, kľudná. To znamená, že nemusím sa tomu procesu, ktorý prichádza, brániť, ale prejsť ním. Môžete si ich nosiť so sebou, občas sa na ne pozrieť, proste pracovať aktívne. No a môžeme si dať ešte také odkaz, ja tomu hovorím, že odkaz z hora, čo mi odkazujú tie vyššie sily alebo anielské sily. Takže poďme si pozrieť odkaz z hora, to je taká notička, že ešte toto k tomu pochop a bude to fajn. Takže kráľovna mečov. No, toto je ale ináč úžasne urobená karta. Vidíte, že je to sova, čiže múdrosť. A kráľovna mečov samozrejme je veľmi logická, vie rozlíšiť okamžite, spozná, kde je faloš, kde je podraz, nepára sa s tým, povie si a urobí si tak, ako to cíti, ako to vníma a väčšinou to vníma pravdivo. Možno tým sa predchádza dlhodobým čakaniam na niečo, čo je vopred odsúdené na neúspech, na sklamanie, na to, že človek bude musieť svoj chtíč, svoju túžbu opustiť.
Takže ja si myslím, že veľmi krásny balíček aj pre ľudí, ktorí sú liečitelia, empati, pracujú s ľuďmi. Pokiaľ chcú ešte viac im priniesť informácií a spustiť liečivý proces, určite by som im odporúčala tieto tarotové krajiny. Ešte vám ukážem ďalšie karty, ktoré tu sú. Nádherný a tento rytier mečov. Proste toto sa podarilo. Je to možno pomalšie ako bežný tarot, ale myslím si, že by sa aj duchovná scéna mala vrátiť ku svojej podstate. A miesto rýchlosti a vyberania z bankomatu, ako to niekto napísal, alebo nutenia ľudí vyberať z bankomatu, ako to niekto napísal v našej skupine Ezoterici, liečitelia duši empati na Facebooku, tak by sme sa mali vrátiť naozaj k tomu, aby tie procesy a tie pomoci ostatným ľuďom prinášali aj takéto pokojné prijímanie, pretože takíto ľudia sa potom môžu aj do priestoru vnášať úplne inú náladu, úplne inú energiu a veci, ktoré možno nás čakajú a ktoré sú ťažké, sa úplne iným spôsobom môžu realizovať. Možno spôsobom, o ktorom ešte vôbec nevieme, na ktorý sa viacerí tešíme. Takže toto je na dnes. Tarotový balíček, tarotové krajiny a všetkých srdečne zdraví. Janita. Ahojte.